sítam, keď bol umlčený pán. Bol sítam, keď bol umlčený pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umlčený pán. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ježišu, prišli sme sa teraz pomodliť krížovú cestu. Pomôž nám nevyrušovať a pri každom zastavení sa s tebou úprimne porozprávať. Vieme, že modlitba detí je veľmi silná a ty sám, Pane Ježišu, si veľakrát dával deti za vzor, pretože ich úprimnosť je čistá. My, deti našej farnosti, sa chceme teraz spolu so všetkými našimi farníkmi prihovárať za všetkých ľudí, aby boli ako deti, ktoré dôverujú Bohu, svojmu Otcovi. Bol si tam, keď ho Pilát odsúdil. Bol si tam, keď ho Pilát odsúdil. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď ho Pilát odsúdil. Prvé zastavenie, Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježiša odsúdili na smrť. Pána Ježiša obvinili z mnohých zločinov a nebránil sa. Vedel, že musí zomrieť za naše hriechy. Ježišu, ja často zaujímam obranný postoj, keď urobím niečo zlé. Bránim sa, vyhováram sa, klamem. Keď vidím, že iný spraví chybu, ukazujem na neho a možno i žalujem. Pomôž mi nikoho neobviňovať a nesúdiť a byť pravdivý. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď zobral kríž na plecia. Bol si tam, keď zobral kríž na plecia. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď zobral kríž na plecia. Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Kríž bol veľký a ťažký. Ježiš niesol ťažký kríž bez toho, aby sa sťažoval. Niekedy sú pre mňa školské povinnosti alebo domáce práce príliš ťažké a sťažujem sa. Občas možno odvrávam, keď mám len upratať po sebe veci alebo s niečím doma pomôcť. Som nervózna, keď mám urobiť maličkosť, aby som pomohla. Ježišu, prosím ťa, pomôž mi, aby som sa toľko nesťažovala a bola viac ochotná, aj keď sa to niekedy zdá byť ťažké. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď pod krížom padol pán. Bol si tam, keď pod krížom padol pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že všetci opustili. Bol si tam, keď pod krížom padol pán. Tretie zastavenie, Pán Ježiš padá prvý raz pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježiš prvýkrát padá. Bol už veľmi zranený, keď padol prvýkrát. Veľmi ho to muselo bolieť. Avšak stal a išiel ďalej. Keď sa mi v škole nedarí,
alebo keď prehrám v nejakom športe, mám pocit porážky. Bývam smutná a ľahko sa vzdám, keď mi niečo nejde, alebo sa málo snažím. Ježišu, ty si bol zranený, ale nikdy nie porazený. Chcem mať tvoj postoj, nádeje a víťazstva, hoci sa mi nedarí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Si tam, keď sa s matkou stretol Pán. Bol si tam, keď sa s matkou stretol Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď sa s matkou stretol Pán. Štvrté zastavenie, Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježiš vedel, že jeho matka je smutná, keď vidí, ako veľmi trpí. Ale bol taký šťastný, že prišla k nemu. Mária veľmi milovala Ježiša. Naši rodičia nás veľmi milujú, ale niekedy im nedovolíme, aby nás objali a starali sa o nás, lebo sme nahnevaní alebo smutní. Možno niekedy nechceme, aby videli, že máme problémy. Ježišu, ďakujem ti za rodičov a za ich lásku ku mne. Pomôž mi mať k ním väčšiu vieru a pevnejšiu dôveru. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď mu Šimon pomáhal. Bol si tam, keď mu Šimon pomáhal. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď mu Šimon pomáhal. Piaté zastavenie. Šimon Cyrenský pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Šimon neprišiel, aby pomáhal Ježišovi. Chcel len na vlastné oči vidieť, čo sa deje. Potom mu vojaci prikázali, aby niesol kríž. Lebo Ježiš už nevládal. Niekedy nechcem pomôcť svojim kamarátom, bratovi, sestre či rodičom, keď mi to prikážu. Ježišu, pomôž mi, aby som vedel, že keď pomáham druhým, pomáham tebe. Chcem byť láskavý a nápomocný aj bez príkazov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď mu šatku podala. Bol si tam, keď mu šatku podala. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď mu šatku podala. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Veronika veľmi milovala Ježiša. Keď vystúpila z davu, aby mu utrela tvár, riskovala, že bude mať problémy s vojakmi. Ale jej láska a vlúdnosť prekonala strach. Ježišu, chcem ťa milovať tak ako Veronika. Pomôž mi, aby som bola statočná a aby som milovala tých,
ktorí nie sú obľúbení. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď druhý raz padol pán. Bol si tam, keď druhý raz padol pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď druhý raz padol pán. Siedme zastavenie. Pán Ježiš padá druhý raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježiš opäť padol, lebo pre svoje zranenia bol veľmi slabý a unavený. No aj tak sa nevzdal. Opäť vstal a išiel ďalej. Neraz aj ja nemám síl. Napríklad vypnúť televízor, počítač, odložiť mobil, alebo písať úlohy, či skoro ráno vstať. Ježišu, pomôž mi, keď sa mi nechce to všetko, čo je dôležité. Chcem poraziť moju lenivosť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď ženy napomínal. Bol si tam, keď ženy napomínal. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď ženy napomínal. U 8. zastavenie Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Veľa ľudí bolo proti Ježišovi, ale veľa ľudí ho aj nasledovalo. Boli to jeho verní priatelia. Ježišu, pomôž mi byť verným priateľom, keď moje priatelia majú ťažkosti alebo sa im posmievajú. Chcem im pomôcť a byť skutočným priateľom. Nechcem byť falošná, ale chcem mať ľudí tak rada, ako ty sám. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď tretí raz padol pán. Bol si tam, keď tretí raz padol pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď tretí raz padol pán. 9. zastavenie. Pán Ježiš padá tretí raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Je neuveriteľné, že Pán Ježiš opäť padol. Vojaci mu nepomohli, len na neho hlasnejšie kričali, aby vstal a išiel ďalej. Pán Ježiš sa na nich nehneval, ale odpustil im. Niekedy ľudia povedia alebo urobia niečo, čo nám ublíži. Niekedy nám nepomôžu, keď to potrebujeme. Ježišu, pomôž mi odpustiť každému tak, ako si odpúšťal ty. Pomôž mi, aby som sa nechneval, alebo nebol zatrknutý voči tomu, kto mi ublížil. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď mu šaty strhali. Bol si tam, keď mu šaty strhali. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď mu šaty strhali. Desiate zastavenie.
Pánu Ježišovi zliekajú šaty. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Byť bez šiat pred všetkými je ponižujúce. Ježiš prijal toto poníženie, lebo vedel, že jeho Otec v nebi ho miluje a miluje každého, kto tam bol s ním. Ježišu, chceme vedieť, ako veľmi nás ty a Boh Otec milujete, aby sme v rozpakoch či zahambení pocitovali tvoju lásku a verili ti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Si tam, keď bol pribíjaný Pán. Bol si tam, keď bol pribíjaný Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol pribíjaný Pán. 11. zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Vojaci prebili klincami Ježišove ruky a nohy. Zodvihli kríž a dali ho na miesto. Ježiš prežíval veľké bolesti. Mnohí ľudia každý deň trpia, lebo sú chorí, hladní alebo chudobní. Vo svete sú aj dnes vojny a prírodné katastrofy. Navyše, už rok nás trápi aj súčasná pandémia. Nezabúdajme však, že najviac ľuďom ubližuje nenávisť, hnev, pýcha a neláska. Ježišu, prosím ťa, pomôž každému, kto dnes prežíva bolesti a zahoj naše rany. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď na kríži zomieral. Bol si tam, keď na kríži zomieral. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď na kríži zomieral. 12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Keď Ježiš zomrel, obloha sa zatemnila a zem sa začala triasť. Mnohých ľudí to veľmi vylákalo. Pochopili, že Ježiš je nevinný a že urobili nejakú chybu. Ježišu, pomôž mi priznať sa, keď urobím chybu. Pomôž mi oľutovať to a zdôveriť sa. Ďakujem, že mi vždy odpúšťaš. Milujem ťa a chcem konať to, čo je správne. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď ho z kríža skladali. Bol si tam, keď ho z kríža skladali. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď ho z kríža skladali. 13. zastavenie. Pána Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Jozef z Arimatej dal Ježišovi svoj vlastný hrob, pretože Ježiš nemal miesto na pochovanie. Jozef bol ďalší z Ježišových priateľov, ktorý riskoval, aby mu pomohol. Niekedy je riskantné vystúpiť a pomôcť ľuďom v núdzi. Ježišu, chcem podstúpiť riziko a pomáhať druhým, keď to potrebujú. Nechcem sa vyhovárať na niekoho iného. Daj mi lásku a odvahu.
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán. 14. zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Hoci niekedy situácia vyzerá byť veľmi náročná a smutná, vždy existuje nádej, že Boh prinesie nový život. Ježišu, verím, že si zomrel a vstal z mŕtvych, aby som mohol mať nový život. Verím, že tým, ktorí milujú teba a ľudí, všetko slúži na dobré. Ďakujem ti už dnes za svoj život a za všetko krásne, čo máš pre mňa pripravené. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol umučený Pán. Bol si tam, keď bol umučený Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umučený Pán. Na záver sa patrí úprimne poďakovať. Ďakujeme Tebe, dobrotivý Bože, za to, že nás máš veľmi rád a staráš sa o nás. Sme vďační za našich rodičov, učiteľov, kňazov, starých rodičov a za všetkých, ktorí sa o nás starajú a umožňujú nám spoznať ťa. Pomôž všetkým, aby sa stávali vo svete obrazom Tvojej otcovskej lásky. A teraz sa pomodlíme za Svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vola Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi, chlieb náš každodenný, daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz je v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie teraz i vždy, i na veky vekov. Amen. Žiju Bože, Otca Svätého, námestníka Kristovho. Je znakom spásy kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. Sám si, Pane, znášal ťarchu našich vín, sám
znakom spásy. Kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou smáčaný za nás. Pozri a nehľad tu na mňa ubohého, pomôž snášať ťarchu kríža tak ťažkého. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou smáčaný za nás. Chcem, a ja nie svoj kríž, ťarchu svojich ví, Krista vždy nasledovať, chcem byť stále s ním. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný.